Bom dia, tchau. Eu sou pretendendo tá, tchau. Mario. Essas nova preparar para ter essas missões vagas, minha Natá, tchau, Mgé, Matusco. Просто со мной на то, что... Ну, я так совсем на то, что оно... Был сам что смутный, предъявлено, что купывал новый танк. Луй-луй. No a ty da tak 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 tu da ta ta ti ta rota frota daj no tak są proste są natáčal za kamerou, tu to vidíte tie dva nové tanky, ktoré som kupoval včera, ježiš. No, takže mám z amerického stromu, nemeckého stromu a britského stromu. Idem teda bitvu s PZ-35T, no. Tak teda, idem bitvu. A ole, ja som si iba toto, ja som si asi... Uľa, konečne som tu a vedľa mňa je aj môj bratranec, ktorý má tiež YouTube kanál. A v tom mám 3 videá. Má 3 videá viac ako ja, ale... Pretože mne to nefungovalo. To tam tie videá prihlo. Á, skoro kill. Jej, mám kill. Ukáž sa, kamoš. Nemyslíš si, že o tebe neviem. No, on si ma všimol. No a ja som teraz dobre namierený. On ma nevie killnúť. Ha. Noob. Loser. Ha, loser. Ha, loser. Teraz tam podľa mňa niekto príde a vyžere. Ne! Jo, už mám... Už mám veľký oný. Dopr... Šic! Ludvík, nevadí, keď si donesiem kamaráta. Ne, mne vyžrali kill!
A stihol som mu ubrať. Najviac kilov z nášho týmu. Fúha, uvidíme. Ale na 100% mám najviac kilov z nášho týmu. No ľudia... Čo také by... Ja už neviem, čo by som mal komentovať. Proste... No, ako by som vám to povedal, no. No, asi za chvíľku ešte, no, nie. Počkáme do 6 minút. 9, 6 minút. Ešte si dokúpim náboje všetko. A toto bude asi koniec videa. Tak teda, čau a ešte, aby som nezabudol. Bratrancov kanál máte v popisku videa. A toto je asi všetko, tak zatiaľ. Čau! Dovoľte. Ahojte.